Tak počúvajte. Ak ste si niekedy povedali, že tento rok už niečo zmeníte a o pár týždňov ste sa pristihli, že robíte presne to isté, čo predtým, problém nie je v disciplíne ani v slabej vôli. A nie, neznamená to ani to, že zmena pre vás nie je možná. Znamená to, že váš mozog funguje presne tak, ako bol nastavený fungovať. A ak tomu neporozumiete, každý nový rok bude len novým dátumom pre tie isté vzorce. Začnime tým najdôležitejším. Mozog nemá primárny cieľ robiť vás šťastnými alebo úspešnými. Jeho cieľom je šetriť energiu a udržať stabilitu. A stabilita v mozgu znamená predvídateľnosť. Nie kvalitu, nie zmysel, ale známosť. Preto sa ľudia vracajú k starým vzorcom aj vtedy, keď im nevyhovujú. Starý vzorec je pre mozog známy terén. Vie, čo príde. Vie, ako sa v tom cítiť. Vie, ako to zvládnuť. Nový vzorec je naopak neistý. Aj keď je objektívne lepší, mozog ho vníma ako riziko. A medzi rizikom a nepohodou si mozog takmer vždy vyberie nepohodu. Veľa ľudí si myslí, že problém je v návykoch. Že ak zmenia správanie, zmení sa aj všetko ostatné. Lenže návyk nie je príčina. Návyk je výsledok. Je to viditeľná časť hlbšieho nastavenia. Pod ním sa nachádza identita. To, kým si myslíte, že ste. Mozog sa správa konzistentne s identitou, nie s plánom. Ak má niekto hlboko zakorenený obraz seba ako človeka, ktorý zlyháva, odkladá alebo sa prispôsobuje, mozog bude hľadať spôsoby, ako tento obraz udržať. Aj keď si vedome nastavíte nové ciele, staré vnútorné nastavenie bude potichu sabotovať každú zmenu, ktorá s ním nie je v súlade. Preto sa často deje toto. Človek má dobrý plán. Má motiváciu. Prvé dni alebo týždne to funguje. A potom sa niečo stane. Únava, stres, konflikt, neúspech. A v tej chvíli mozog nesiahne po novom správaní. Siahne po tom, čo pozná. Nie preto, že by to bolo lepšie, ale preto, že je to automatické. Toto sa volá návyková slučka. Spúšťač reakcia úľava. Mozog sa učí, že určitá reakcia mu priniesla zníženie napätia. A zníženie napätia je preň silnejšie než dlhodobý cieľ. Preto sa v stresových situáciách vraciame k starým vzorcom, aj keď vieme, že nás nikam neposúvajú. Tu je dôležitý moment. Zmena zlyháva nie vtedy, keď nemáte plán. Zlyháva vtedy, keď nový plán nemá miesto v starej identite. Ak chcete skutočnú zmenu, musíte ísť hlbšie než k správaniu. Musíte zmeniť spôsob, akým mozog odpovedá na otázku, kto ste. Nie veľkými vyhláseniami, ale malými dôkazmi. Mozog verí skúsenosti, nie slovám. Keď si poviete, že ste disciplinovaný človek, mozog tomu neuverí. Keď však opakovane zažije malé situácie, v ktorých sa správate inak než predtým, začne tento nový obraz postupne prijímať. Nie naraz. Nie dramaticky. Ale konzistentne. Preto veľké zmeny často nefungujú. Sú príliš ďaleko od toho, čo mozog považuje za ria. Vyvolávajú odpor. Malé zmeny naopak neohrozujú identitu. A práve preto majú šancu prežiť. Ďalší dôležitý dôvod, prečo ľudia zostávajú v starých vzorcoch, je ten, že si zamieňajú motiváciu za pripravenosť. Motivácia je emócia. Príde a odíde. Pripravenosť je nastavenie prostredia a reakcií tak, aby ste sa nemuseli spoliehať na náladu. Mozog sa nemení rozhodnutím. Mení sa opakovaním. A opakovanie funguje len vtedy, keď nový vzorec nezaťažuje nervový systém viac než ten starý. To znamená, že ak sa snažíte zmeniť niečo, čo je pre váš mozog zdrojom bezpečia, musíte mu najskôr ponúknuť inú formu stability. Inak sa vždy vráti späť. Ak sa v tomto spoznávate, môžete mi to napísať do komentárov. Veľa ľudí má pocit, že sú jediní, komu zmena nejde. A pritom ide o úplne bežný mechanizmus. Skutočná zmena nezačína otázkou, čo chcem robiť inak.
Začína otázkou, čo vo mne potrebuje zostať rovnaké, aby sa mozog cítil bezpečne. Keď túto otázku ignorujete, staré vzorce vyhrajú. Keď ju pochopíte, zmena prestane byť bojom. Nový rok teda nie je problém. Problém je očakávanie, že nový dátum prekoná staré nastavenie nervového systému. Ak chcete zmenu, nezačínajte plánom. Začnite porozumením. A až potom má zmysel niečo meniť. Ak chcete viac obsahu o tom, prečo robíme to, čo robíme, aj keď vieme, že by sme mohli inak, môžete dať odber. A ak poznáte niekoho, kto sa stále točí v rovnakých vzorcoch a má pocit, že s ním niečo nie je v poriadku, pošlite mu toto video. Možno zistí, že problém nie je v jeho charaktere, ale v tom, ako mozog chráni to, čo považuje za bezpečné.